mordečky, jak se máte? Už sme vás dlho nevideli. Sice my sme vás videli, ale vy nás nie. Sorry, lebo že sme nevydávali videa, lebo tento feud je feud. Spierdalaj. Joj, tak cáce mordečky. Dobra, s pikiem na dół. Ty debil. No, na mordečky. Dneska ideme ochutnávať, ideme na takej... Dávať štop, pierdoliť, však... Ideme ochutnávať Fistable z čokoládu a ideme na také... jedno miesto. Také fajné miesto, čo sa volá, že Dildomen. Ne. Víš, jak sa ma nahrávaš? Čo? Že do kamery ťa vidno takto. Ne? Hej, že vidno tvoj krk. Pizdy. Tak, ja neviem, nevidím vás, lebo natáčam tu zadnou kamerou, hej, takže... Ideme sa najebať. Hej, presne, takže jedeme ochutnať Feastables na také krásne miesto. A ešte sorry, že sme vás tak dlho neozvali, ale bola zima a sme nechodzili sice sme chodzili vonku, ale sme nemali času na vás, takže chodte za Rici. Nie, ja si robím prdel, ja vás milujem. Ja pierdolę, wódka. To wódka. To jest wódka. Ja pierdolę, to jest wódka. Olisz to, nie? To on to nie dźgnie. No jedziemy. Jedziemy ochutnać Feastables. Mamy tu... Tu teraz vyskúšame, hej? Hej, teraz vyskúšame, potrebujeme si... No, neviem, že či to no. Sorry, fanúšici, viete, otraz taký veľký, ne? No tak, počkaj, chvíľu. A tak. Mordečky, vidíte nás? Počkaj, vidno? Povedzte nám. A ono obráte... Nie, dobre, malo by nás vidno. Chod dozadu. Ešte. Počkaj, no dobre, tak. Akurát, nie? No, počkaj, no tak. Tak by malo vidno. No, šiemo. Mordečky, skúšame toto hovno. Feastables. Kamo ty pierdele, to je moje. Na to som dal 2 € z Lidlu. Na to som dal 2 € z Lidlu, chápete? Vidíte to? To vidíte? Krásne, ne? Delikátesa. Teraz jedeme to vyrúchať. Nie, počkaj, otvoríme to. Ja pierdolę to. Debil. Počkaj, máme tu takého máme tu takého tento debil sa volá bezfúdnik a jedeme to otvoriť. A on nemá fiutka. No ono to... Ja pierdolę. Joj, dobre. Otvorené? No ja pierdolę. Máš to? Nie, čakaj chvíľu. Počkajte, už sa to otvorilo. Ja pierdolę, ja viem, že to nudné, ale to... Ťažko otvoriť. No, počkaj. No, jebo. Ja dúfam... Ty pierdolę, dúfam, že to je vidno, ja neviem, nevidím vás. Ale tak to je vidno. Spravíme si selfiečko. Selfie. To dozadu musíme. Selfie. A tak? Do pizdy, ja neviem. Daj mi. No, dobre. Vidno. Keď to nebude vidno, to sa odstrelím. Jedziemy? Hej. Daj teraz mi. Počkaj, jedziemy? Počkaj, nie, ty čurák! Ale dobre, ja pierdolę. Mr. Beast, you are fucking idiot! To je normálna... A to je normálna čokoláda. A normálna čokoláda. To chutí, jak dojdete Animal Kingdom, čo kúpite z Lidlu za 50 centov. Takže Mr. Beast, náš skémov čurák jeden. Vidíte sa? Krášame. Počkaj, dám aj vám ochutnať. Jeden hráč pod tým videom vyhrá 100 miliónov €, lebo som sa nažral tejto čokolády. Nie. Daj ešte čokoládu si budný. Tento tu prvý okomentuje, keď sú vyplúci komentáre, neviem jak to zaplniť, lebo som čurák a som na YouTube. Ale keď prvý takto okomentuje, dostane dostane poličku tejto čokolády. Dostane, lebo ham si povedal. Hej, počkaj, letí letadlo a otvoríte pusu Otvorte pusy Ha. No daj čokolády. Ja pierdolím, daj si toto. No to daj. Toto. Tak ideme na to naše magické miesto. Tečuste, puste. Ľudzie, pamiętacie? Tu legendarne miesto.
Sumte. Toto legendárne miesto. Tu som spravil naše prvé videjko. Legendary miesto, chápete ľudia? Legendary miesto. Legendary. Počkaj. Dobre. Ok, to čuste, puste, chalani. Sme späť. A toto. Máme vodičku, sme boli smerní a máme Pívko zero. Pívko, máme toto pindoviny všetky a už sme spravili našu stratégiu s vodou, jak stále naša obľúbená stratégia, že proste prídeme, chyba nám 5-10 centov, to prídeme a sa hrajeme, že nevieme o tom a nám väčšinou odpúšťa. Už sme spravili našu stratégiu po miliónty krát a zase to fungovalo, takže aj jedni chalani dojíte pred obchodom legendy. Aj legendy, oni idú do neba. Kámo, nám chýbalo, lebo my sme si ani neuvedomili, a nám chýbalo 15 centov. A sme si kúpili tú vodu. Ako 15 centov bez zalohovania. A sme išli vonku, som išiel pohľadať do kapsičky, že či dačo tam nemám. A sme videli nejakých chalanov, takých 10-11 ročných možno. 10-9 by som povedal. No, až taký malý, ne. Ale tak sme ich tam našich chalanov. A proste sme si spýtali, že či nemajú 15 centov a povedali, že má a kámo legenda. Hej. Shoutout do tým chlapcom legendy. Hej. Takže tak. Legendy. A jedeme na ten náš spotík, krása. Hej. Počkej, no, tak. Tak ne? Hej, dobre. Šema mordečky, jak si máte, sme spolu naspäť. Šema mordečky. Sme tu tak v Rici úplne holej, nevieme sami, kde sme. A predpokladáme, že tu tak, kde je akýby chata, alebo dajaký altánok hore. A keď tam není, to sme v Čipe. Krása, viem. Každý je v Čipe, keď tam není. Ale to musíme ne. Komu tu skade? Komu teraz iba, neviem, to iba z holej Riti z neba spadol ten list na zem. O 3 ráno tu príde Hugi Wugi. Hej, O 3 ráno tu príde Hugi Wugi. Hej. O 3 ráno tu príde Among Us a keď Among Us potion from the dark web. vypiješ jeho šenku, sa premeníš na impostera z Among Us. No sa premeníš na skibidi toto. Presne. Že tam to nazbierané drevo, takže to asi na čo robia. Chalani. Neviem. Ale tu by si mal postaviť nejaký bunker. Vieš? Medzi tými dvoma stromy alebo dačo. Tak. Ale asi neviem, skade spadol ten list úplne. Žiadny mrak, žiadne toto. Žiadne stromy, alebo tak zvíte spadol list. Ale tak. A neviem, tu na asi vyšla tak. Asi, hej, to je jedno. Tak, čusi pusi. Počkaj. Šema mordečky, jak sa máte? Sme tu naspäť, už sme prišli na naše legendary miesta, kam čumte na ten výhľad. To je taká výchádka, krásna. Či pízda. Kamo, hej, ale iba si predstav, že toto tu šľapeš, všetko tu a potom tu vidíš nejakých chlapcov a sa otočíš. Ale asi hej! Čakaj, nie. Počkaj, ale... Nie, to ideme, hej, ja nechcem to posrať. Kámo, ale krásny hráč, čumče. Hej. No, kámo. Delicious. Robíme to. One eternity later. Šema mordečky, sorry, že sme sa vám zabudli ozvať. Sme prešli úplne až z toho, až tam Made hore, čo bolo asi 5 km, až naspäť ku Matejovi domov. A už sa úplne zabudli ozvať, sme boli zarozprávaní jak debili. A sme sa vám zabudli ozvať. A už sme toto strašne zboleli nohy, my sme mali ešte skúpiť blinkovú totu, foliu pre Matejovú mamu, lebo či pre Mateja, lebo si predáva veci na Vinted, že potrebuje to, ale tá nechcela sa nám ísť, lebo nás bolia nohy jak hovado, to sme sa na to vysrali, povedali sme Matejovej mame, že toto
že bolo zavreté. A teraz nemôžeme ísť ďalej, lebo by nás kamera videla. To čo si? Čema všetkým orlečky. Dnešné video už končí. Sme sa zabudli s Matejom vám rozlúčiť, ale tá... Sorry ako vole, ale tá... Už idú sám domu. Tak, šema a majte dobrý den.